Mne sa to páčilo, ale lákať ma to nelákalo. Ujde na šunka. Keď to nie ješ, tak na čo to vôbec, prosím ťa, riešiš? Tak to rada jem, čiže som ho pripravila aj pre vás. Ješ a mne to takto nechutí. A nechutí ti to vôbec? Nie, nechutí mi to. Takto natrvané na tanieri nie je, babi. To ti fakt chutí toto kúpené pomleté meso? Sledujte finále tohto týždňa bez servítky. Výnimočne dnes o 20:40 na Jojke.